Študenti gymnázia Viliama Pavlínyho Tóta zrealizovali projekt, ktorého hlavným cieľom je poukázať na spotrebu vody a hlavne na to, čo mladí ľudia pijú. Všeobecne totiž platí, že mnohí na miesto čistej vody dávajú prednosť sladeným nápojom. No a práve naši študenti aj vďaka tomuto projektu, ktorý si postupne začali osvojovať deti a mladí ľudia na celom Slovensku, spôsobili niečo, s čím pôvodne vôbec nepočítali. Upriamiť pozornosť na to, aké účinky má obyčajná čistá voda na náš organizmus a naopak, čo s ním robia nezdravé sladené nápoje, to bola prvotná myšlienka, s ktorou sa začali študenti Martinského gymnázia pohrávať a ktorou sa naozaj postarali doslova o malý prevrat. Možno povedať, že z obyčajného školského projektu urobili doslova celospoločenskú tému. Podarilo sa nám vlastne osloviť veľmi veľa základných škôl na celom Slovensku a do nášho projektu sa vlastne pripojilo, odhadujeme tak okolo 13 až 30 tisíc detí zo základných a stredných škôl. A čo bolo ich úlohou? Úlohou v podstate bolo to, že sme chceli, aby reálne sa vlastne tie deti napili tej čistej pitnej vody. Totiž predchádzalo tomu ďalší výskum. Robili sme workshopy na základnej škole a tam sme vlastne zisťovali vzťah detí k pitnej čistej vode. Všetky deti teoreticky vedeli, že tá čistá pitná voda je najzdravšia, ale keď sme sa ich opýtali, že čo si doniesli na desiatu, tak tam mali kopec sladených nápojov. To znamená, reálne by si vlastne nevybrali tú čistú pitnú vodu, ale dali by prednosť nejakému sladenému nápoju a to sme chceli zmeniť. Všetko to odštartovalo výskumom školskej jedálni gymnázia, kde sa dal tamojším študentom na výber pohár čistej vody alebo sladeného nápoja. Celý výskum pritom trval len 10 minút a výsledky rozhodne nepotešili. Zo 44 žiakov si až 39 z nich vybralo práve sladený nápoj. Tak sme si povedali, že musíme to teda nejako zmeniť, teda čo spraviť, aby teda tie decka si vybrali tú čistú pitnú vodu, respektíve aby sa k ním dostala, keď si sami ju vybrať nechcú. Tak sme si povedali, takým proste ten pohár čistej pitnej vody podáme. To je jediná možnosť, logická. No dobre, tak sme teda museli osloviť všetky základné a stredné školy a vymysleli sme kampaň, ktorá sa nazýva Povedzme áno čistej pitnej vode. A zmysel tej kampane vlastne je, aby v školskej jedálni vlastne učitelia namotivovali žiakov tak, že zobere si zopár teda šikovných žiakov, ktorí budú tú pitnú vodu ponúkať svojim spolužiakom počas obeda. K tejto výzve bola vytvorená aj stránka na sociálnej sieti, vďaka ktorej sa táto výzva rozšírila po základných a stredných školách na celom Slovensku. Aj toto sa ale našim gymnazistom zdalo málo a priamo mailom oslovili aj samotných riaditeľov. Odoslali sme približne 2,5 tisíc mailov. Z toho asi 300 sa mi vrátilo, že teda neznámy adresát. No a z toho zvyšku sa zapojilo asi 130 a stále sa zapájajú ďalšie školy, asi, a teraz to už je možno 140 aj 150 škôl. Proste učitelia pochopili, že je to veľmi teda pekná myšlienka a hlavne ten základ je taký, že deti deťom vlastne niečo ponúkajú. Študenti gymnázia k tomuto projektu vytvorili aj motivačné alebo výukové video, aby deti pochopili, prečo sa to celé vlastne robí. No a po vzore autorov myšlienky postupne sa aj zapojené školy vo veľkom pridali a spätná väzba na seba nenechala dlho čakať. Sami si vytvárali kadejaké aktivity okolo toho, vytvárali rôzne videá, vytvárali prezentácie, s malými detičkami kreslili kvapky vody, vytvárali rozhlasové relácie. Máme kopec videí a kopec fotografií a kopec článkov o tom, ako vlastne celá táto kampaň prebehla u nich. My s tým sme tiež pili predtým sladkú vodu a začali sme tú čistú vodu a niektorí spolužiaci tiež začali. Ja vyrábam aplikáciu pre deti, je to vlastne kvíz o vode. Tento kvíz má za úlohu pretestovať nejakú osobu alebo dieťa, aký má vzťah k vode a na konci mu aj vyhodnotí ten jeho vzťah k vode, či je dobrý, či je zlý, či ho má zlepšiť. O študentoch gymnázia sa všeobecne vie, že sa vo veľkom zúčastňujú, respektíve postupujú na rôzne medzinárodné súťaže. Aj tento projekt vznikol vlastne kvôli súťaži First Lego League, ktorého súčasťou bol výskumný projekt. Cieľom tohto našho projektu bolo vlastne nájsť nejaké inovatívne riešenie, ktoré by vlastne riešilo problém distribúcie vody, čistenia vody a spotreby vody. No a my sme sa vlastne zamerali na spotrebu. My sme vôbec netušili, že čo vlastne ideme robiť. Čiže vlastne celý ten výskum začal tak, že sme oslovili vodárne a boli sme na čističke a vlastne sme sa tam rozprávali s odborníkmi, aby nám teda povedali niečo viacej o tej problematike. Mňa osobne to veľmi potešilo. Už v prvom momente, keď títo študenti navštívili minulý rok mňa teda v kancelárii
a predstavili mi svoj zámer a svoju víziu, čo všetko chcú robiť a o čo sa zaujímajú, tak ja som bol jednoducho potešený a veľmi ma aj prekvapilo, že mladý človek sa zaujíma o takúto vec, ako je distribúcia, užívanie pitnej vody a vôbec celkovo o pitnej vode. Turčianska vodárenská spoločnosť pritom projekt študentov nepodporila len po tej stránke odovzdania mnohých potrebných informácií a skúseností, ale podstatnou bola aj pomoc finančná. Pokiaľ sa jedná o takéto projekty, tak to samozrejme veľmi radi podporíme. Turčianska vodárenská spoločnosť riadila aj nadáciu za týmto účelom, aby sa teda menilo ponímanie pitnej vody v regióne. A samozrejme, tá podpora išla aj smerom od generálneho riaditeľa, pána doktora Zábronského, aj teda prostredníctvom tej nadácie, ale aj priama bola to finančná podpora vo výške asi 1000 eur a materiálno-technickým zabezpečením.